Čaute ľudia, vítam vás v novom videi a ideme si objasniť situáciu, to čo sa stalo v sobotu. Hral som si Let's Go, bol som v trading plaze a jeden typek, ktorý sa volá Etioronsek 1, ten kto ho pozná, tak mi napíš do komentárov, že ho poznám. A ma skemol o 1,7 gemov, ma skemol proste. A hovorí, že je to extrém proste, že on na mňa, že mu mám dať a že nie, že žiadno free fire, že si to vyhodí z hlavy. A ešte proste, kámo, potom proste bol taký skript proste, že ja som si zrobil srandu, že akože dávam toto milión, dal som ready, on dal tiež ready a som nemohol dať cancel, nemohol som proste, mi to neišlo. Tak som prišiel milión game, viem, že je to také trochu vtipné, že je to také, že trápne, že som proste, kámo, dobrý debil. Ja viem, ale s kým sa naviac poučíš. No a tak som sa chcel iba k tomu vyjasniť, ten tiež toho typka pozná, Etioronsek 1 sa volá. Keď ho poznáte, napíšte mi do komentárov a ešte mi napíšte do komentárov, že čo by ste chceli viacej ako videí, že čoho by ste chceli na výber je Let's Go, DLS-ko, Standoff, Bravo a FC. Takže píšte do komentárov, keby ste ma chceli podporiť, bo vidíte, Muscle Wars 2. Za každú vec budem veľmi rád a vidíme sa v ďalšom videi.